Čo sa týka nejakých kauz, výdialov vedenia, alebo musíte povedať, na aké ste zvedaví, lebo ja ich poznám veľa. Ja narážam na... Môžem o nich hovoriť relatívne dlho. Narážal som na to, že či sa mesto zaoberá prípadne nejakým odškodnením, čo sa týka teda heliportu. No čo sa týka heliportu, tam sa nezaoberáme žiadnym odškodnením a predpokladám, že ani ja, ani moji nástupcovia, kdokoľvek to bude, sa s tým zaoberať nebudú. Lebo viete, keď si niekto myslí, že ak chcem postaviť kupleraj na námestí a mesto mi to nedovolí a za 4 roky, lebo za 5 rokov som ho nepostavil a potom si spočítam, že som mohol každý rok zarobiť 1 000 000 eur na tom kupleraji a potom povedať, že to je moja škoda, tak to môžu tvrdiť hocikto. To je presne prípad heliportu, ktorý nemá žiadne platné povolenie od mesta, žiadny súhlas. Máme platné uznesenie mestského zastupiteľstva, ktoré hovorí, že heliport v meste môže byť len za osobitných podmienok a tie zatiaľ proces pri žiadosť pána Fogaša neabsolvovala. Takže keď ich absolvuje a výsledkom bude, že heliport tu môže byť, tak potom tu môže byť. Keby sa niečo takéto udialo, tak vtedy by to malo hlavu a petu. Pán Fogaš opakovane tvrdí, že má nejaký súhlas od mesta. Jediný platný papier, ktorý v tomto smere od mesta dostal, s vyjadrením je platný z júna roku 2011, kde mesto zamietalo sa stavia k zámeru vystavať heliport. Toto potvrdili aj poslanci svojím rozhodnutím zo septembra minulého roku a dnes je platný územný plán, kde na heliport je potrebná samostatná osobitná doložka a zmena. Takže so žiadnym odškodným neuvažujem a myslím si, že ani nikto ďalší súdny nebude uvažovať. Ďakujem. Ešte tam bola tá jedna otázka. Ešte jedna to bolo o čom? Mali sme ešte 1-2 otázky, lebo máme ešte jedno stretnutie dneska, aby sme sa mohli presunúť, aby sme nenaťahovali do nekonečna. Hlási sa ešte pán Fogaš, nech sa páči. Dobrý deň, prajem. Ja sa volám Cyril Fogaš, ktorý ma nepoznáte. Pán primátor, mám na vás v podstate 3 témy, o ktorých chcel by som poznať váš názor. Pri predaji domu služieb a uzatváraní kúpnej ceny bola podpísaná kúpna zmluva s inými podmienkami platby, ako to schválilo mestské zastupiteľstvo. Ak je to pravda, prečo a z akých dôvodov boli zmenené tieto platobné podmienky? Mám na vás ďalšiu otázku. Aké pokuty a v akej výške boli udelené mestu Liptovský Mikuláš zo strany Národného kontrolného úradu a Úradu pre verejné obstarávanie za práce a služby, ktorý si mesto alebo jeho organizácie, kde má mesto účasť, objednalo? Ak boli nejaké pokuty udelené, mám na mysli časový horizont, odkedy vy ste primátorom, posledné obdobie, odkedy vy ste primátorom tohoto mesta, z akých dôvodov boli udelené tieto pokuty a pre aké nedostatky. Je pravda, že mesto Liptovský Mikuláš obstaralo realizáciu kotolní pre školy nezákonným spôsobom. Ak áno, pre ktoré školy to boli tieto kotolne a v akej výške boli toho času udelené pokuty mestu. Prebiehajú toho času trestné konania na mesto Liptovský Mikuláš alebo jeho predstaviteľov, ak áno, kvôli čomu a čo je predmetom týchto trestných oznámení. Je pravda, že v súvislosti s obstaraním prác a služieb pre verejné prevádzkové služby počas vášho posledného obdobia, stále hovorím o tom, kedy vy ste primátorom tohoto mesta, bolo podané nejaké trestné oznámenie na túto organizáciu? Ak áno, kto ho podal a čo je predmetom tohoto trestného oznámenia? K heliportu mám na vás takisto pár otáziek, nechcel som sa heliportu dotknúť, ale keď už ste to túto na otázku pána Spimra
zodpovedal takto a heliport ste prirovnal ku kupleraju, prosím, moja prvá otázka je, ktoré je toho času platné záväzné stanovisko pre heliport? Druhá otázka je, ak existuje iné platné záväzné stanovisko, ako toto, ktoré, pán primátor, ako toto, pozrite sa, ktoré ste podpísali a ktoré predpokladám poznáte, ak existuje iné, tak moja otázka je, že kto, kedy a akým spôsobom ho nahradil a kto ho iným zákonným spôsobom zmenil. Na základe čoho vy tvrdíte, že jediné platné záväzné stanovisko mesta Liptovský Mikuláš je z júna 2011? Chcem vás požiadať o vysvetlenie, ako sa správa, aby ste mi vysvetlil konanie pracovničky stavebného úradu, ktorú ja v konaní heliport navštívim, normálne v pracovnej dobe na úrade mesta Liptovský Mikuláš a táto pracovnička mi jednoducho odpovie, že ona mi v predmetnej veci heliportu už nič nezodpovie, neposkytne mi žiadne žiadne odpovede a jedine, kto sa môže k tejto veci pre mňa vyjadriť a dať mi nejakú odpoveď, ste vy osobne, aby som si s vami dohodol termín a vy mi vysvetlíte, kedy bude v predmetnej veci heliportu rozhodnuté, ako bude a aké budú celé následky alebo celý priebeh tohoto konania ďalej pokračovať. Ďalšia otázka ohľadom heliportu. Na základe čoho dneska, tu keď ste konštatoval pred chvíľou, keď ste hovoril pánovi Spindrovi, že heliport na základe čoho, akých faktov a skutočnosti konštatujete, že heliport nebude postavený a zrealizovaný a nikdy nedôjde k náhrade škody. A potom moja ešte jedna otázka je, na základe čoho verejne tvrdíte a píšete, že okresný úrad Žilina rozhodol vo veci odvolania, ktoré som dal vo veci heliportu. Predpokladám, že toto rozhodnutie z 10. júna 2014 poznáte, ktorý okresný úrad Žilina rozhodol, že územný plán mesta Liptovský Mikuláš sa zmenil účelovo a nezákonne, na základe čoho vy verejne píšete, že rozhodnutie okresného úradu bolo škandalózne. Ďakujem, poprosím vás o tieto odpovede na moje otázky. Keď budete chcieť presné odpovede, tak ich bude treba dať asi písomne, lebo nie je možné očakávať, že vám niekto odpovie na 20 otázok odrazu. Tak ako ste nám už poskytli, možno, neviem, koľko to bolo, možno je to 600, 650 otázok v rámci zákona o verejnom prístupe. 1000, pán Slavkovský, 1000. Alebo 1000. Lebo ja nie som ten, čo na nich odpovedá, takže možno 1000. 1000 som vám dal, áno. A každá jedna stojí možno, keď sa má na ne odpovedať seriózne, tak minimálne hodinu alebo dve, na niektoré aj viacej, je treba sa s nimi zaoberať, pripravovať dokumentácie. Čiže kvôli tomu, že účelovo kladete veľmi často veľmi podobné otázky kolom dokola, ste občanov tohoto mesta obrali už najmenej o 10 000 eur. Takže nech sa páči, tak môžete pokračovať ďalej. A ak chcete na to odpovede, musíte mi dať na papieri, aby som na to odpovedať konkrétne. Lebo na väčšinu z toho, čo ste položili teraz otázky, odpovede poznáte. Viete veľmi dobre, že máte, teraz neviem presne, či to bolo v júni alebo v júli, ale v roku 2011 sme zrušili dokument, ktorý tuto ukazujete opakovane a viete veľmi dobre, že sme na to mali právo. Ten považujeme za platný, kde je napísané, že s heliportom nesúhlasíme. O tom, že či bol územný plán zmenený účelovo alebo neúčelovo. Každá zmena územného plánu má nejaký účel a chce sa s ním niečo dosiahnuť. Takže každé rozhodnutie má nejaký svoj účel a chce sa s ním niečo dosiahnuť. Ale územný plán bol zmenený právoplatne v súlade so zákonom a podľa toho sa musíme riadiť. Keď chcete vedieť, prečo si myslím, že prečo krajský úrad rozhodol škandalózne, už myslím to preto, pretože máme platné metodické usmernenie ministerstva výstavby, ktoré hovorí, že stavebné úrady majú rozhodovať vždycky podľa platnej legislatívy.
To znamená, ak si niekto myslí, že keď ja podám žiadosť o výstavbu rodinného domu, heliportu alebo detského bazéna v roku 1969 a rozhodnutie padne v roku 1973, keď už je iná legislatíva, tak dátum rozhodovania o danom probléme sa rozhoduje podľa vtedy platnej legislatívy. Nie legislatíve v roku 69, ale v legislatíve platnej v roku 73. Rovnaká vec je aj, čo sa týka vás. Takže v tomto smere ma nikto nedonúti podpísať niečo iné, niečo, čo by nebolo v súlade s týmto zákonom. Je to stanovisko, ktoré mi opakovane predniesla pani Žilka Rajbrechová, šéfka odboru verejnej správy na ministerstve dopravy. Takže v súlade s tým konáme a myslím, že konáme v súlade so zákonom. Pán Slabovský, aby sme si neskakali do rečí, to znamená, rozhodnutie vášho nadriadeného orgánu vy nerešpektujete. Vy ako primátor mesta ho nerešpektujete. Nie, pretože porušuje zákon. Poprosím vás, pán Slabovský chce sa k tomu vyjadriť. Čiže vy nerešpektujete toto... Ja sa nemám čo vyjadrovať na tamtú kameru. Ja sa nemám čo na to vyjadrovať. Ja si o tom myslím, že ten dokument nie je správny, pretože nemôže, a neviem z akého titulu, nejaký krajský stavebný úrad vydá rozhodnutie o tom, že my by sme mali rozhodovať vo vašom prípade ináč, ako rozhodujeme vo všetkých ostatných. Vždycky rozhodujeme podľa platnej legislatívy, len u vás by sme mali zvážiť to, že vy si myslíte, že sme mali rozhodnúť podľa starej legislatívy. No tak my sme predsa nepadli z hrušky. Ak spadol niekto na krajskom úrade, nech sa páči, ale nech si nechá to najprv napraviť hlavu. Pozor, pán primátor, ja som si dovolil teda povedať, že tu na verejný teda zákon k verejnému prístupu, čo sa týka informácií. Použil ste teraz veľmi silné slova na tú hlavu, či si má niekto napraviť alebo nie. Ja by som mal žiadal, aby ste aspoň predo mnou sa vyjadroval troška na úrovni. Lebo si to môžem stiahnuť aj samone na sebe. Prepáčte, že vstupujem do toho, ale o čom sa budete rozprávať na pohovoroch Vondrašovej? Pán primátor, To nepatrí sem. by som vás poprosil, aj pána, ktorý sa jedná o tejto veci. Tu je mesto Západ. Alebo Staré mesto. Prosím vás pekne, toto si vydiskutujte veci osobne s pánom primátorom alebo mestom. Nejde to na takýto hovor, skutočne. My rozprávame o Starom meste. Vy patríte do Ondrašovej a dočkajte si na hovory, až budú v Ondrašove a tam to vydiskutujte. Ak vám pán primátor na to odpovie. Ale ja hovorím teraz za Staré mesto. Prepáčte. Nepatrí to do oblasti Starého mesta. Prepáčte. Skutočne. Rieši sa Staré mesto. Môžem, pán primátor, vy to tu vedete, môžem na to odpovedať, alebo budete na to odpovedať vy, aby sme si neskakali do reči. Ja som už odpovedal. To znamená, pán Slabkovský, vrátim sa k tomu, čo som povedal. To znamená, že vy ako odvolanie okresného... V pondelok máte stanovený termín na jednu, nech sa páči prísť, môžeme sa tomu venovať medzi 4 očami alebo za účasti právneho zástupcu alebo za účasti mesta. I tu nie ste na to, aby ste vyštvali ľudí, ktorých niečo nezaujíma. Nech sa páči, príďte v pondelok na konkrétnu vec, budeme spolu rokovať v pondelok. OK, vynechal som otázky heliportu, ja som na tú tému heliportu nechcel dneska s vami. Vrátim sa... Áno, nech sa páči, zodpovedajte mi ostatné otázky, ktoré som vám dal ako občan tohoto mesta a človek, ktorý v tomto meste podniká. Pán primátor, ja predsa podnikám v meste Liptovský Mikuláš, tak prišiel som... Nespochybňujem a nikto vás ani nevyhadzuje. Ak chcete vedieť, či mesto dostalo nejakú pokutu od NKU alebo od UHO. Poprosím vás, odpovedám pán primátor. Nedostalo? Čiže nech sa páči, zodpovedajte mi. Zatiaľ mesto nedostalo, pokiaľ viem, mesto takúto pokutu nedostalo. Viem, že Úrad pre verejné obstarávanie sa zaujímal o rekonštrukciu kotolne na ulici Československej brigády, kde kotolňa bola dlhodobo v zlom stave. A my sme v lani v auguste dali urobiť revíznu správu
si o kotolni na Československej brigáde. Správu sme dostali niekedy okolo 18. 19. augusta, kde bolo napísané, že táto kotolňa je v nevyhovujúcom stave, že je tam únik plynu a spalín a že kotolňa nie je schopná prevádzky. Tak ak si niekto myslí, že je možné nejako ináč zabezpečiť prevádzku kotolne, ako ju dať urobiť, a ak si niekto myslí, že nájdu sa ľudia, ktorí povedia, že mali ste to dať robiť súťaži cez verejné obstarávanie, lebo stanovisko experta s okrúhlou razítkou, s okrúhlym razítkom nie je dostatočný dôkaz na to, aby to bolo vyhlásené ako havarijná situácia. No prosím, pokiaľ niekto povie, že to nebola havarijná situácia a kvôli tomu dostane mesto pokutu, tak ho bude musieť zaplatiť. Ale ja by som v živote sa nepodpísal pod to, aby deti chodili ďalej do školy na Československej brigády, keď mám stanovisko o kotolni, že kotolňa je v nevyhovujúcom a havarijnom stave a že ju treba zavrieť. Ja nemôžem rozkázať, aby fungovala ďalej. Ja viem, že sú tu také spoločnosti, ktoré na Slovensku je možno 5, ktoré by to boli schopné urobiť. Mikuláš je jedna, ktorá je najlepšia. Táto dostala za domácu úlohu, čo robila v minulosti pre mesto, nikdy sme s ním nemali problém. Urobila to v kvalite, zodpovedne, v primeraných cenách. Niekto to podal na úrad pre verejné obstarávanie, tak my, pokiaľ budem ja primátorom, tak tú pokutu nezaplatíme a budeme sa s úradom súdiť, pretože ako sa má štatutár mesta dívať na to, keď dostane papier podpísaný štátnym úradníkom s guľatou pečiatkou, že je havarijná situácia, ja mám povedať, že nie je a že môžeme fungovať tesne pre zimou. Takže dodnes nemáme žiadne právoplatné rozhodnutie o nejakej pokute, či z NKU alebo z Úradu pre verejné obstarávanie. S Úradom pre verejné obstarávanie sme v rokovaní a zrejme s tým aj zostaneme, pretože táto vec ešte nie je uzavretá, pokiaľ viem teda. Ešte tam bolo niečo, ste chceli? Trestným oznámeniam ohľadom... No pozrite, trestné oznámenia. Ja som mesto podalo x trestných oznámení a zrejme aj nejakí iní ľudia podali x trestných oznámení na ľudí z mesta, ale pokiaľ v nich nerozhodne, o nich právoplatne nerozhodne súd, ja nemám dôvod vás o tom informovať. Ja neviem o súkromných podaniach, ktoré sú dané voči niekomu. Pán Sladkovský, prepáčte, ja sa pýtam od toho času prebiehajúcich, či mesto samotné nepodalo trestné oznámenie na niektorých ľudí, svojich pracovníkov, zamestnancov a tak ďalej. Mesto na svojich zamestnancov nepodalo žiadne trestné oznámenie. Ďakujem, to mi stačí. A pán Sladkovský, predsa sa len vrátim, nesúvisí to s heliportom priamo, ale, prepáčte, postavím sa. Ešte raz vás poprosím o vysvetlenie konania pracovníčky stavebného úradu, ktorá ja prídem normálne v úradných hodinách na mestský úrad, na stavebné oddelenie a pracovníčka sa nechce so mnou baviť o mojom pravoplatne prebiehajúcom územnom konaní. Povedal vám, že ako máte postupovať a keďže ste to sám povedal, že už ste sem doniesli 1000 otázok. 1000. 1000, áno, dal som vám 1000 listov podľa zákona. Áno, z tej 1000 minimálne 400 mala táto pracovníčka odpovedať. To nie je pravda. To nie je pravda. Tak, možno 350, ale bola do nich zahrnutá. Ani to nie je pravda. Takže možno 250, ale dostatočne na to, aby toho mala plné zuby a využila tú možnosť, ktorú má a povedala, choďte sa opýtať štatutára, ten vám na to odpovie. Prepáčte, ale pán Sladkovský... A som pripravený vám na to odpovedať. Ale nie tu, kde týchto ľudí nezaujíma váš individuálny súkromný spor. A keď som ja nazval niečo kúplerajom, tak je to príklad, ktorý presne sedí na problém s heliportom. Lebo ak nechceme niekde kúpleraj a majiteľ kúpleraj sa bude sťažovať, že prišiel o zisk 2 milióny eur za posledných 5 rokov, čo kúpleraj nie je otvorený, ale pritom nikdy nemal ani územné rozhodnutie, ani stavebné povolenie, nič, tak môže sa sťažovať na lampárni. Nikdy nič nedostane od mesta, lebo žiadny normálny súd v normálnej krajine mu neprizná škodu, ktorá nevznikla. Vzniknúť mohla vtedy,
pokiaľ mal nejaký náklad, reálny, odôvodnený v súvislosti s platnými predpismi. Môžem vás poprosiť s tou kamerou ešte. Čiže pán Slavkovský, toto rozhodnutie, ktoré vy ste mi podpísal, podľa vás... Je to vaša kamera? Je to moja kamera, pre mňa, ja som si ju objednal. Ja som Dobre, si tú kameru objednal. tak si tu môžete natáčať kdekoľvek, nemusíte tu pán Slavkovský, natáčať. vy ste podpísal Ja toto už sa s vami o tom nebudem rozprávať. Som tam miliónkrát som vám to povedal. Prečo sa so mnou nebudete baviť, pán Slavkovský? Ja som Nie. občan tohoto mesta takisto. Vy ste občan s občianskými právami, ale nie ste tu na to, aby ste zneužíval svoju hrošiu kožu a my tu nie sme pripravení na to s vami o tom do nekonečna komunikovať. Pokiaľ niekto chce z tu prítomných sa niečo ešte opýtať, nech sa páči, vy si môžete potom prísť za mnou svoj problém riešiť v osobitnom čase, ale neobťažujte tých ostatných. Pán Slavkovský, to znamená, prepáčte, uzavriem to znamená, môžem prísť za vami, kedy to ten termín ste mi dali, lebo som ho zatiaľ nedostal. Sekretariát mi povedal, že na pondelok myslím, že na 1. Dobre, ja prídem aj s právnym zástupcom, aj s projektantom a tak ďalej. Samozrejme, ďakujem za odpovede, ktoré ste mi poskytli. No, budete mať 30 minút na to, aby som vám odpovedal, nebudete mať viacej času. Tak sa na to pripravte. Buď si donesíte otázky na papieri, ja sa tam s vami vadiť určite nebudem. Po pol hodine končím. Samozrejme, a ďakujem aj za to uznanie, že mám hrošiu kožu. Ďakujem. Dobre, nech sa páči. Ja som tiež šácha a nadviazal by som na to, čo